chcem, túžim, potrebujem istotu. Poznávate sa v tom? Ja sa so musím priznať, že áno. Ale je to ľudské. Človek normálne túži po istotách. Chce ich mať. Dokonca aj politici častokrát dzunkajú na túto nôtu, pretože vedia, že to je dobrá nôta. Lebo my ľudia chceme istoty. Ale ako žiť bez nich, ako žiť v dobe, keď sa nám v podstate akoby strácajú tie istoty, ktoré sme poznali a tie vychodené koľaje, ktoré boli pre nás také známe a tak nám prirastli k srdcu. Tak na tieto témy sa budem dnes rozprávať s mojim cteným hostom, ktorým je Jozef Litvaj. Joli, vítaj u nás. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Som veľmi rád, že som to, u teba v štúdiu, som tu vlastne prvýkrát. A vždy som si pozeral, keď som pozeral vlastne tvoje podcasty, sa mi zdalo, že to máš veľmi pekne útolne a je to naozaj tak. A veľmi sa mi páčia tvoje kresilka, ktoré to... sú veľmi pohodlné. Áno? Si to tak vyhodnotil? Áno, áno. Lebo ľudia mi často píšu, že, že tak dobre sa na to pozera. A ja vždy hovorím, že na to sa nie je treba pozerať to sa dá aj kúpiť. <laughs> a, a nie sú moje, tie kreslá no uh, vyvíja a vyvinula uh, slovenská dizajnerka, Jasná Opavská, u ktorej teda v priestoroch sme aj aj Vždy a aj teraz ďakujem za to, že tu môžeme byť. A Joli, budem ťa oslovovať Joli. A Aj keď sa voláš Jozef, ale si mi teda naznačil, že keď ti poviem Jozef, tak možno, že budeš čakať, že niekto iný sa vyskytne naokolo. <laughs> že, Je to pravda, no. My, my sa poznáme naozaj, že môžem povedať, že väčšiu časť života, mm -hmm. kedy teda... Ja som ťa ešte volala Jozef, tak dúfam, že sa nebudeme miliť často, ale princípe ty si prešiel takým nejakým prerodom, aspoň teda keď to porovnávam s tým, čo bolo pred rokmi. A nie, že by si bol predtým nejaký vývrhel ľudskej spoločnosti, to nie. Ale prešiel si takou a, akousi transformáciou. Dnes podnikáš, ale ty aj učíš. Vlastne učíš v rámci univerzity vedomého života. A, a to je aj dôvod, prečo som si ťa zavolala na takúto poviem, že odvážnu tému, ako sú istoty, lebo keď dneska to tým ľuďom tu povieme, že vlastne neexistujú, možno to niektoré aj nepredýchajú, tak dúfam, že sa to bude dobre vyvíjať. Takže vítaj ešte raz a povedz, čo teba teda viedlo k tomu tvojmu prerodu, než sa dostaneme k tým témam o istotách. No, samotný život, pretože... pretože keď tak pozriem svoj život spätne, tak vždy som niečo skúšal, niečo hľadal, niečo som sa snažil objavovať, nájsť pritom samozrejme sám seba. Vždy mi išlo o to, aby som sa dobre cítil. V podstate ani si neuvedomujem, že som prešiel nejakým prerodom. Každý žije ten svoj život tak, ako ho najlepšie vie. A potom, keď sa spätne obzrie, tak zistí, že urobil určité kroky, že už nie je ten kým býval a myslím si, že to je prirodzené, je to normálne, že každý jeden z nás sa vyvíja, len potom je otázne, že kým sa stáva, kým sa stane, mm -hmm. kto je hej, v tej prítomnosti. Dobre, a my sme teda na, na úvod povedali, alebo teda ja som povedala, že sa budeme dnes rozprávať a, o istotách, mm -hmm. o živote v istotách alebo v neistotách. A ty žiješ v istotách? No, e, ja mám istoty. Mám istoty, o ktoré sa viem oprieť, pretože čo je to istota? Istota je niečo, o čo sa chceme oprieť, niečo, čo e, potrebujeme, aby bolo pevné, e, aby bolo nemenné, niečo, čo, na čo sa viem spolahnúť. Pre každého asi niečo iné. Áno, pre každého je to niečo iné. A spýtam sa... Dám ti otázku, teraz Aha, ja. Ano, ano, že a... Čo sú pre teba istoty v tvojom živote? Ja som ináč tak rada, keď sa ma pýtajú mm. sem-tam. <laughs> <laughs> Ale nie takéto ťažké otázky. No, tak to, je, to sa to zase vyzlačím do nahá. Uh -huh, ja, ja si premenujem tento podcast. To bude do nahá, nie od znova, lebo <laughs> ja sa to tak postupne vyzlíkam. akože myslím vnútorne, že ke keď si to tak ľudia následujú, tak si spravia tak, taký nejaký profil. Mojej, mojej osoby alebo osobnosti. Takže ja otvorene poviem, že ja som človek, ktorý celý život žil v budúcnosti. Normálne, že tak som rozmýšľala, že teraz som tu a teraz, že v takých 5 ročníkoch mm -hmm. som rozmýšľala, že, že čo o tých 5 rokov a stále som si tak budovala také nejaké istoty, keď sa budeme baviť vlastne o materiálnych veciach. Ale prvou takou najväčšou istotou pre mňa je moja rodina. Mm -hmm. To, to je pre mňa veľmi dôležité, že, že sa viem spolahnuť na tých ľudí, ktorých mám okolo seba. V budúcnosti alebo... Dnes. Dnes, prítomnosť. Dnes, ale toto ja sa učím so sebou narábať, uh -huh, áno, uh -huh. lebo to, to som nebola v takomto leveli. Hey. Čo sa týka tých ostatných vecí, tak veľmi dôležité pre mňa bolo mať vlastnú strechu nad hlavou, bez nejakej záťaže hypotékov uh -huh. a plus rezervy. A ja som dokonca o tom napísala aj takú knihu, takže aby som ma mala také nejaké že zabezpečenie, že, že viem sa spoľahnúť, že keď náhodou sa stane uh -huh. to, ono, neviem čo, tak mám, áno, či už nejakú hotovosť, alebo povedzme nejaké akcie, trošku bitcoinu, trošku tamtoho, čiže takto nejako diverzifikovať. Uh -huh. A najviac ale na čo sa Uh, viem spo spoliehať ako na istotu, je taká nejaká moja životná energia a drive. Uh -huh. Bo to, to, keby mi odišlo, tak, uh, tak už neviem, tak už som asi skončila. Výborne, mi sa to veľmi páči. Áno. Spomenula si tu aj témy, o ktorých sa možno budeme teda viacej baviť. Lebo táto téma je naozaj obsiahla a ja cestou sem som rozmýšľal 20 minút, keď som išiel z Bratislavy že táto téma je tak minimálne na 3 hodiny, čo Aha. teda... V... Už, už sme vyčerpali asi 8 minút, A... takže... <laughs> je to stresujúce. <laughs> Máš ešte nejakých 40. <laughs> Dobre, tak poďme na to. Ehm... No istoty. Istoty. Ehm, vieme z takého všeobecného života, čo nám hovorili naši detkovia, babky alebo aj rodičia, že istoty neexistujú neviem, či si to počula, ale proste, keď som sa ja pýtal, pripravoval na túto prednášku, spýtal som sa známych kamarátov alebo v rodine, čo si myslíš o istote? Čo je podľa teba istota? Istota neexistuje. Aká istota? Čo? Istota nie je. V čom je istota? Potom ma napadlo, že vlastne máme také slovenské porekadlo, že istá je len smrť. Áno. Hej? A v Amerike ešte aj dane sa hovorí. Áno. Tak sme tu. Tak to u nás je len smrť. našťastie. Ale keď si to tak zoberieme vlastne toto porekadlo, aj to už je spochybniteľné, pretože je veľa aj rôznych vedeckých, aj EZO, aj rôznych proste filozofických pohľadov na toto, na túto, na toto vyjadrenie, že to nemusí byť pravda, že vlastne umiera telo, vedomie ostáva. Takže, takže kde získame istotu aj, aj v tomto porekadle, nemáme istotu. Ano? Až po smrti uvidíme, že áno, či vidíme. Áno, áno, áno. <laughs> Skôr sa mi tu kladie otázka, ktorú si teda položím ja, že kde teda naša spoločnosť, my, ktorí žijeme, tu sa snažíme operovať s istotami. Áno, že stále sa snažíme o niečo opierať, stále, stále chceme nejaké istoty, dokonca vyžadujeme nejaké istoty. Že kde sa to bere v nás, kde sa to v nás bere, prečo takto žijeme, že chceme istoty a chceme sa o ne opierať. Ja som sa nad tým zamyslel z hľadiska nejakého spoločnosti. My, ktorí sme 40, plus, tak sme zažili to minulé zriadenie, kde nám to zriadenie povedalo, že odovzdajte nám moc, odovzdajte nám no. silu, <coughs> vaše, vaše smerovanie budeme smerovať my. My sa o vás postaráme, dáme vám istoty. Mm -hmm. Dostanete jesť, bývanie, prácu, <coughs> budete sa mať veľmi dobre. A možno aj toto je dôvod, prečo sme si zvykli, teda naša generácia je takto pokrútená, pokrivená, a teda uh, sme si zvykli na nejaké istoty a snažíme sa ich teraz niekde hľadať, lebo sa nám zrazu stratili. Ano. Tak sa vraciame sami k sebe a to je možno to, čo si ty povedala, tak teda keď žiadne istoty neprichádzajú vonku, teda, tak snažím sa tie istoty si zabezpečiť nejaké ja sám, sama. A to je vo forme teda toho obydlia, tej rodiny, tých nejakých zdrojov. Lenže problém je v tom, že všetky tieto istoty sú dočasné. Sú dočasné. Pretože keď si zoberieme to, čo si povedala aj ty na začiatku, nejaký dom, môže zhorieť, môže prísť povodeň, môže sa stať hoci čo. Ale to po má poistku. Istka, poistka, istota, áno, poistenie. Uh, ale v podstate o prídeš, dostaneš len nejaké peniaze. Častokrát vieme, že tie malé písmenka tam proste zrazu, s ktorými nikto nerátal, nám správia hra Takže môžeme prísť fyzikálne, fyzicky o ten dom, o tú domovinu, máme partnerov, partnerstva, niekto môže z rodiny odísť, teda partner sa môže rozlúčiť, odísť, môže sa stať tragédia, proste všetko, všetko je menné, premenné, nie je isté, nie je isté, je isté iba na určitú malú krátku dobu. A prečo to tak je, že je to len v určitých úsekoch máme pocit nejakej istoty? Je to preto, že vlastne keď pozorujeme celý tento svet, ktorý, ktorý tu žijeme, tak sa odohráva v cyklu. Je cyklický. Všetko je tu cyklické. Všetko sa tu niečo, niečo sa rodí, rozvíja, stagnuje, rozkladá, rozpadá. Je to neustály cyklus. Niektoré cykly sú veľmi krátke a niektoré sú veľmi dlhé, ktoré presahujú náš život a tie pokladáme za nejakú istotu. To sú také tie istejšie veci ale sú krátke cykly, ktoré sa nám môžu zopakovať niekoľkokrát v živote a tam už v tieto situácii berieme, že je to dosť neisté. Ano? Alebo teda sú isté iba v tom, tom prítomnom okamihu, ktorý práve prežívame. Že to je nejaká istota, prežívame šťastie, je nám dobre, užívame si a zase je tam tá namotávka, chceli by sme to dlhšie, a tú istotu chceme proste udržať, mať nad ňou moc. Áno, No a čo s tým malo teda akože robiť? Pretože vieš, teraz keď človek otvorí si, to je jedno čo. Či noviny, či internet, či nebodaj zapne televíziu, tak to verím, že už väčšina ľudí radšej ani nerobí. Tak všade v podstate ide taký ten strach z toho, že bude to, bude tamto, bude recesia a tak ďalej. A ľudia vlastne žijú v takom tom strachu, že prichádzajú o tie istoty. Niektorí počas pandémie prišli o prácu, prišli o podnikanie, teraz prichádzajú v podstate, všetci prichádzame kvôli inflácii o peniaze, čiže všetci stále teraz poslednú dobu zrazu o niečo prichádzame. Ja si takú dobu nepamätám že by to bolo také akoby všetko odrazu v, jednom, v jednej porcii jedla. Prídeš na obed a tu máš misku a tam máš všetko. A teraz sa postaraj. Áno, všetko sa to zrýchluje, ale to je, to je fajn, pretože vidíme v tom nejakú dynamiku, to znamená, celé to plinie, prúdi a to je veľmi dôležité, že vlastne ten prúd a ten pohyb je neustály. Ja sa k tomu pohybu potom ešte vrátim. Uh, Problém v istotách, alebo teda v našej spoločnosti momentálne, je v tom, že my sme sa naučili príjmať istotu zvonku, žiadať ju zvonku, hej. A častokrát teda máme očakávania, že by niekto mal tú istotu vlastne nám poskytnúť, hej. Veď oni nám ju aj sľubujú. Oni nám ju aj sľubujú. Každé 4 roky. A v podstate politická strana, ktorá tu bola 12 rokov, tak vyhrala vlastne na tom, že... Ľudia potrebujú istoty. To bol Billboard, ja si to dodnes pamätám. Áno. A všetci tomu uverili. Áno, uverili sme znovu po ďalších štyroch rokoch a po ďalších štyroch rokoch uveríme. A e, v podstate poďme sa pozrieť na to, že prečo vždycky podľahneme vlastne, prečo uveríme tým takým ilúziám, pretože... E, sme leniví, po, je to tým? Povedzme si na rovinu, e, istota je ilúzia. Mm -hmm. Prečo týmto ilúziám pod, e, vlastne podliehame? Je to preto, že ako som začal, vlastne očakávame niečo, nejakú istotu zvonka. A keď si to zoberieme, tak vlastne všetky istoty, ktoré sme očakávali zvonku, či to boli v partnerskom živote, alebo v, ohľad, v, v, v ohľadom práce, alebo proste rôznych, rôznych iných segmentov života, tak vždy sme prišli, že sme sa sklamali. Prišli sme na to, že sme sa sklamali a vlastne, zistujeme, že iba istoty, ktoré si vieme dať my ako keby znútra, iba na nich vieme pevne stavať. To znamená, to znamená že s čím je teda tá moja vnútorná istota spojená, alebo ako odlišiť tú vonkajšiu od tej uh, vnútornej a ako, a kde je teda ten pes zakopaný, ako sa hovorí. Uh, ja som o tom rozmýšľal a uvedomil som si jednu vec, že my sa správame v živote veľmi nezodpovedne. Aha. Istota má veľmi blízky súvis so zodpovednosťou. Ale nie zodpovednosťou v takom zmysle slova, ako, ako ju poznáme a bežne ju používame. Že ja ti dám nejaký mandát, dám ti nejakú zodpovednosť, niečo vykonaj. Tebe sa to podarí, tak je to super. Sa ti to nepodarí, tak ťa teda potrestám, si vinná, tak dostaneš trest. E, takto zodpovednosť nevnímam. Zodpovednosť vnímam tak, že, e, a vychádza to aj, vyplýva to z toho slova, že je to schopnosť zodpovedať na otázky. To znamená, ja mám nejaký problém, pýtam sa a niekto mi vie dať odpoveď, takže je zodpovedný. Vie zodpovedať na tú moju otázku. A to je presne to, že my žijeme nezodpovedný život v zmysle. Tejto nezodpovedaných otázok. Nezodpovedaných otázok. Aha. To znamená my očakávame istoty zvonku. A keď neprichádzajú, tak ani nevieme zodpovedať si prečo, prečo vôbec očakávame. To znamená, že vlastne tú zodpovednosť zvonka nedostávame. Čo nám teda ostáva? Ostáva nám to si na tie otázky zodpovedať sám. A toto. Toto my nerobíme a toto nepoznáme. Byť zodpovedný za svoj život. To znamená, keď sa ma spýtáš, Joli, prečo si prišiel na toto, na toto natáčanie? Joli, prečo si prišiel na toto natáčanie? Tak ti poviem. Tešil som sa na tie sedáčky. tešil som sa na teba samozrejme, ano. hej, to, mal som to urobiť opačne, pardon. A nevadí. Uh, nevadí. Uh, tešil som sa na to, uh, že si tu veľmi pekne podebatujeme, je to veľmi príjemná téma, takže tešil som sa. To bol dôvod, prečo som sa išiel. hej, ano. takže viem zodpovedať, prečo som tu, hej. Dôležité je zodpovedať si na akýkoľvek krok, ktorý bežne v živote robíme a keď vlastne sme zodpovední, tak vieme sa spolahnúť sami na seba. Mm -hmm. uh, vieme žiť ten prítomný okamih, ako sa hovorí, pretože ja viem, prečo som tu, prečo idem tam a prečo odtiaľ prichádzam. Ano, len vieš, ako mm -hmm. je množstvo ľudí, ktorí povedzme nie sú už zdraví alebo majú pokročilý vek a tak ďalej, takže oni oni potrebujú mať také nejaké istoty, lebo už nie sú schopní uh, sa úplne o seba postarať. Čiže ku komu my teraz prehovárame s tými istotami? Ak ja odoznám zodpovednosť v akejkoľvek sfére svojho života, to znamená aj zdravie, no tak potom zase som v tom kolobehu to tej, tej nezodpovednosti a teda samozrejme tej neistoty a vyžadovania a očakávania istot. Hej? Uh -huh. To znamená, ja uh, nemôžem očakávať od lekára, že ma uzdraví. Ja musím očakávať od seba, že niečo začne so svojím životom robiť, pretože som chorý a moje, môj životný štýl mi spôsobil to, že som nejako chorý, nejak obmedzený, že som sa sám obmedzil. To znamená, čím som si to spravil, ako, aké kroky viem vlastne urobiť, aby som vlastne vyzdravel. Uh -huh. Nebudem chodiť teraz po štyroch rôznych doktoroch a pýtať sa o radu a nakoniec ja musím vyzdravieť, nie oni. Hej? Uh -huh. To znamená, ja musím urobiť ten krok, ja musím začať robiť tie ozdravné kroky. Ja si musím zodpovedať, čo robím v živote nesprávne alebo nezrelo a čo potrebujem vykonať, aby som sa uzdravil, aby som sa napravil. Hej, no a keď si zoberieme tak, akože nejakú že praktickú ukážku, čo nám v podstate aj teraz tá korona alebo pandémia mm -hmm. ukázala, že veľa ľudí bolo povedzme mimo Slovenska, pracovali v zahraničí, uh -huh. kde teda zarábali násobne viacej, uh -huh. vrátili sa na Slovensko, cítia, že už tam vlastne nevedia ísť, ale majú nejaké uh, dlhy a ten ich životný štýl vlastne bol taký uh, nastavený na vyššie uh -huh. cenovky, uh -huh. uh, nezvládajú vlastne platiť tie svoje dlhy, alebo aj ľudia, ktorí žijú tu na Slovensku, že ono to vlastne z toho, z toho vyplýva, že v podstate sme akoby uverili nejakému marketingu, nejakej mústre, že ako má vyzerať život, tomu sme sa prispôsobili a teraz vlastne zhrozený sa pozeráme na to, že to nedokážeme naplniť? Pekne si to povedala, že uverili sme nejakej reklame ako má vyzerať život. A, a s čím operuje vlastne taká reklama? Ja som teda pracoval v reklame jednu dobu, možno vieš? Ano. Možno nie. E Vlastne, keď si pozriete niektorú reklamu, akúkoľvek reklamu z billboardu alebo z televízie, tak sa vám e, predkladá nejaký krásny svet. Dajme tomu, sme pri mori, sú tam palmy, krásny, e, krásny breh, je tam rodina, ano. deti, všetci sú vysmiatí a otec drží nejaký produkt, a, ktorý je spojený s tým pocitom toho šťastia. E, my tomu uveríme, kúpime si ten produkt alebo ideme do tej krajiny, že tam budeme spokojní ako na dovolenku a nakoniec zistíme, že je to to isté ako doma, len proste zmenili sme prostredie. Hej? Takže, takže my to šťastie nenájdeme externe niekde vonku. Hej? Uh, my to šťastie potrebujeme zažiť a to je jedno, či ho zažívame v obývačke, v záhradke, v práci alebo na zastavku, autobusovej zastávke. Takže my sme zodpovední za to, si to šťastie zažívať a, a, užívať. Vlastne v podstate je to povinnosť, jediná povinnosť človeka byť šťastný v živote. Uh -huh. To je také možno šokujúce. A väčšina ľudí je ale nešťastných. No je nešťastných, lebo nevedia, že majú povinnosť byť šťastní. Takže... Dobrá, toto ty učíš vlastne aj tých ľudí, akože, aby boli šťastnými, alebo čo hmm. je to, tou to tvojou náplňou Uh, moju Na istotu šťastný budete, keď pôjdete k Jolimu. No, no je to každodenná práca. Je to veľa uvedomení, je to veľa uh, zmen uh, práca zmeniť svoje vlastné vzorce, ktoré sme doteraz žili, ktoré sme mali. Uh, to znamená meniť si svoj vlastný svetom názor. Našťastie, našťastie sa v univerzite učíme o tom, že... Celý náš svetonázor je poskladaný z rozprávok. Mm -hmm. uh, a super je to, že, že nie sú nemenné, že ja ich môžem stade vyberať, nové vkladať. To znamená, že celý náš svetonázor je dynamický a pohybujúci sa, vtedy je to super. A keď ja budem ti tvrdiť dneska, že ja som malý pieskový trpaslík a že žijeme tu vlastne na nejakom veľkom pieskovisku a som pri tom šťastný. Tak je to super, som pri tom šťastný, ale to neznamená, že zajtra prídem za tebou a budem sa deklarovať ako vodná výloha. Mm. Takže, takže to, tam my tam znovu prichádzame k tej dynamike a je to, to znamená, že náš život nemá byť stagnujúci, pretože keď si to urobíme prirovnanie s vodou, voda, ktorá stojí, tak časom zapácha, je stojaca, je to mŕtvá energia. A náš život vlastne je taký radosný, teda hovorím za seba, ano. je radosný, keď mám neustálu zmenu. Hovorí sa, že život je zmena a ja mám rád tú zmenu a tú neustálu reakciu a to neustále reagovanie vlastne na podnety. A viem, že pri každej zmene je niekde to šťastie schované a idem jak, jak polovnícky pes a hľadám to šťastie. To znamená, zase asi nemôžem čakať, že ma niekto urobí šťastným, alebo že vlastne to šťastie ku mne príde. Ja, ja ho musím aktívne vyhľadávať. A tam je zabezpečená práve tá dynamika. To znamená, nie som v tej kalnej vode, ale idem si vlastne po prúde a a hľadám, hľadám, čo ma robí šťastný. Ano. Včera to bolo toto, zajtra je to toto Áno, ale prvého prídu účty. Prvého prídu účty. <laughs> Šťa šťastný preplával si a ano, prvého a prídu ano. účty. A preto a podľa mňa, akože preto tí ľudia sú, sa cítia takí ohrození, mm -hmm. a keď je tá doba neistá, mm -hmm. lebo vlastne istá je už len výška hypotéky a zvyšujúcich sa energií a, a tých ostatných vecí. Čiže e, preto ja vlastne maláka táto téma a chcela som, aby sme sa rozprávali o tých istotách, že ako s tým narábať a ako nejak rozumne aktívne k tomu pristúpiť, mm -hmm. aby si... Tí ľudia vedeli nejaké riešenie, samozrejme musia si ho nájsť sami, ale že ako sa s týmto vysporiadavať? Lebo niekedy to môže byť naozaj aj otázka pomaly že rozpadu vzťahu, pretože mm -hmm. keď tí ľudia sú nervózni z tej nestability, mm -hmm. z tej neistoty, mm -hmm. tak vznikajú hadky, rozpadajú sa rodiny, čiže to má veľmi veľa ďalších takých nejakých zákulisí. Áno, ale... Keď si to uvedomíme točíme sa stále dokola a nejaký, nejaký univerzálny predpis alebo niečo v svetové tu neexistuje. Je to naozaj dlhodobá práca. Mm -hmm. Ja som načrtol tam tú možnosť prijať tú zodpovednosť v každodennom živote, pretože uh, uh, sa, ja mám taký príklad, hovorím v škole, že idem do práce a vlastne v aute a zrazu, zrazu z vedlejšej ulice mi vyletí červené auto a ja začnem nadávať, že ma ohrozil a tak ďalej. To znamená, že ja neviem odpovedať na svoje otázky, prečo ma to auto ohrozuje. Ja neviem, prečo ma ohrozuje. To znamená, odovzdávam mandát tomu autu. Tak jediné, čo, čo ja môžem každé ráno urobiť, že si to červené auto raz odfotím, dám si tu ten a toho červeného auta niekde na altári, zapalím tyčinku, pomodlím sa, že červené auto, prosím ťa, ja neviem, prečo mi vlietaš do, do, cesty, prečo ma ohrozuješ, buď také láskavé a neurob to. No, je. to, to je odozdanie jednoducho. tej zodpovednosti. Aha. To je odozdanie tej zodpovednosti. Ale ja potom môžem tú zodpovednosť zobrať za seba, na seba a porozmýšľam, že čo v, te, v tom momente ja robím, keď mi to auto vlieta aha, tak dneska som myslel na to, že som sa pohodal s manželkou. Alebo rozmýšľal som, čo musím nakúpiť. Alebo rozmýšľal som, čo urobím cez víkend. To znamená, nie som prítomný, nevenujem pozornosti tej premávke, takže som si vôbec nevšimol nejaké prichádzajúce auto, nespomalil som, tak ma samozrejme ohrozilo. Mhm. To je Denno-denne príjmanie zodpovednosti. A takto postupne vieme prijať zodpovednosť za všetky aspekty svojho života. Samozrejme, keď už som toho schopný, tak potom viem aj tú zodpovednosť niekomu aj m, odozdať. Ja som bol e, predšerom u zubára, prišiel som tam, povedal som, tu ma bolí, taký a taký problém. On sa pozrel na môj zub a povedal, že no, ten zub musíme vytrhnúť. Mm -hmm. A ja hovorím, že dobre. Tak som odovzdal zodpovednosť, on, on s tým pracuje, on vie, viem, že to je veľmi dobrý zubár, že on práve naopak zachraňuje zuby, ale v tomto prípade povedal, že ten zub musí ísť von. Takže odovzdal som zodpovednosť, zub je vonku, nemám žiadny problém, potom mi aj ukázal, aký bol problém na tom zube, takže, takže som, potom už tú zodpovednosť dokážem aj odovzdať cieľene. Hej. ale najprv sa potrebujem naučiť aj tú zodpovednosť e, príjmať. Mm -hmm. Hej. To je dôležité. Komu to, ako dlho bude trvať, je, je na vážka závisí to od každého jedného. Či, či to zoberie ako, ako m, naozaj e, dôležitú radu a začne to praxovať, začne to uvádzať do života a pôjde mu to ľahko, alebo niekto samozrejme to nezoberie zábernú mincu a potom znovu skozne do toho očakávania tých istot zvonka, odzdávanie vlastnej zodpovednosti za svoj život a motá sa stále v kruhu. Takže je to na každom jednom z nás. Čo je také veľmi zaujímavé pri zodpovednosti, že prečo sa teda oplatí pracovať so zodpovednosťou? Je to, že predstavte si mincu. Na jednej strane je zodpovednosť. A čo si myslíš, čo je na druhej strane tej mince? Orol. Oro. <laughs> Lava, orol. <laughs> je tam sloboda. To znamená, keď ja čím viac získam zodpovednosti za svoj život, za svoje e, konanie, za svoje proste prejavy, tak tým sa stávam slobodnejší. Pretože rozumiem prečo som tu, prečo toto konám, kam sa asi chcem dostať. To znamená, že mám pocit slobody. A to je niečo úžasné. Takže za, tu, za ten pocit slobody a samozrejme aj šťastie tam prichádza, tak keď som nezávislý, tak mám aj pocit šťastia tak sa oplatí s tou zodpovednosťou niečo spraviť v tom, v tom živote. Mm -hmm. Tak sloboda je taký akože, ďalší pojem. Mm -hmm. uh, to, to by sme mali, na ďalšie... Preto ďalšie... som hovoril, že toto je na 3-4, možno aj na 5 hodín. Áno, hej. <laughs> uh, dobre, tak čo by sme tak vedeli poradiť bežnému občanovi, a nechcem na povedať, že obyčajnému... Človeku, lebo obyčajných ľudí tu máme mm -hmm. zastúpených dosť. Bežnému smrteľníkovi, že keď dnes ho zmieta táto doba, mm -hmm. že v podstate sa nevie ani sústrediť na, na ten deň, lebo vidí všade tie ohrozenia, mm -hmm. a ktoré na neho prichádzajú. Väčšinou teda tie materiálne. Mm -hmm. a čo teda robiť? Je to ťažké, patrám v svojom živote. Mal som určité úskalia v svojom živote, ale vždy, som, vždy sa uh, javí ten tlak, že je to nevyriešiteľné. Áno, že bol som v nevyriešiteľ, nevyriešiteľnej situácii. Uh, uh, teraz mi beží v hlave jedna taká konkrétna. Kedy, kedy som volal uh, švagrine a hovorím, že teda toto sa mi stalo, čo budeme robiť, a ona ma upokojila, že však chod domov, chod domov, urob si večeru, nič sa nedieje, však to nejak vyriešime. Hej, uh, proste strátil som vtedy zamestnanie a ja bol som z toho, mal som ešte malé deti, jedno s druhým. No toto je dobrý bol som, príklad. Bol som v strese, že ako ja teraz budem fungovať a, a jak zaplatím tie účty, ako hovoríš. No áno. Ona no, mi povedala, že prestan sa stresovať, že toto vyriešime. Že pôjdeš na úrad práce, tam sa zaividuješ, potrebuješ nejakých 300 eur, aby si to preklenul, alebo 300 korun, ja už neviem, či to bolo v... mm -hmm. ešte koruny. Uh, proste vždy sa nájde riešenie, vždy je totiž to riešenie. Len my na to zabúdame, že, že riešenia sú tu a že vždy sa dá všetko riešiť. Hej? Aj v malom, aj vo veľkom. A keď sa tak spätne pozrieš aj ty do svojho života, tak veci, ktoré boli neriešiteľné, boli katastrofálne, vždy sa nejako vyriešili, vždy. Čo nám nepomohlo? Nepomohol nám ten stres, ten tlak, ktorý sme si robili sami na seba. Vždy treba sa, jak sa hovorí, zase, ďalšie, zase sme pri porekadlách ráno mudrejšie večera. To znamená, večer si to nevieme dať dohromady, ten tlak proste tých udalostí na nás pôsobí. Ráno to bolo iné. Mhm. Ráno sme jasne vedeli, tak dobre, tak idem na ten úrad práce. E, toto uskromníme sa, ne, na tú dovolenku teda nepôjdeme. Dobré auto kúpim o, o pol roka, o rok, o, proste neskôr budem ešte používať toto. Alebo sa teda presťahujem hej, do niečo menšieho, niečo, čo má tak. Alebo teda zruším hypotéku. Lebo najhorší, najhorší ten tlak, ktorý si robíme je práve s tými hypotékami, však mám dve, dve deti, tiež majú... Ježe dve hypotéky uh, tiež majú, nie, <laughs> našťastie ja som uh, toho uchránený. Ale detská tiež majú ako hypotéky. A dcere som hovoril, že tak čo sa stane? No tak uh, máš teraz dom s hypotékou, no tak ho predáš, vyplatíš hypotéku. Hej, len keď si už len človek uvedomí, že, že vždy je to riešenie, hej, že dá sa to, áno, sú to nejaké problémy, nejaké kroky, niečo musím preto vykonať. Ale... Vždy. Zniženie si kvázi štandardu. Ale čo je ten Podľa toho marketingu, vieš to, čo áno, máme v tých hlavách. to sú tie obrazy. To znamená, že, to znamená, že proste dá sa to. Dá sa to a bežne sa to deje, lebo ináč by sme tu proste mali ľudí, ktorí tu pachajú samovraždy od rána do večera. Ako neriešiteľné, neriešiteľné situácie. Všetko sa dá riešiť. Hej. Hej. Takže... A to je jedna vec. Ja teda sa snažím ísť po tom šťastí. Ale to už také akože to mi málo kdo uverí. Keď si bez tej hypotéky, vieš, to akože si to môžeš ty rozprávať. Áno. Prehovárať uh, k národu. Áno. Ja idem v podstate za tým šťastím ako ten stopársky pes a, a vlastne to ma smeruje. To znamená, že, že tuto bude fajn, toto budem teraz robiť, toto opustím a nejak stále to prichádza. Stále nové a nové témy prichádzajú, takže Uh, máme aj výhodu, my 40+, plus, že už uh, uh, sme už trošku tak uh, z toho stresu von tí deti a ráno do školy a tak ďalej a tak ďalej, že no si môžeme dovoliť. No ale, tu ti skočím do no. toho, táto to býva veľký problém. Uh -huh. Lebo častokrát tie deti, kým sú doma, to je aj taká tá partnerská istota. Uh -huh. Vieš, máš sa o koho starať, máš naplnenie dňa. Aj tu sa veľmi často stáva, že ľudia to prestanú dávať. A deje sa tá tzv. transformácia, uh -huh. lebo vieš, že akože si 20, 30 rokov fungoval tak, že ráno si vstal, urobil si desiatu, ako ten život oh, išiel, hej. ako tie deti rastli, keď sa stále potrebovali uh -huh. niečo iné, ale stále sa tam vlastne vyskytovali, zrazu ti odídu z domu. A to ty je, už nemáš tú istotu. To je super, zažil som to, ale... Tej náplne. Ani nie, že naplne, treba sa na to pozrieť, že to je projekt, že rodina je projekt mm -hmm. a keď sa ten projekt dokončí, že teda tie deti odídu, tak mne sa stalo osobne, že som pozrel na partnera a chcel som teda s ním ďalej fungovať. Len zabudol som, že to už nie je ten partner, ktorého som stretol v 18-19, mm -hmm. ale už proste je, nejaký čas ubehol a že ten človek je nie, niekto iný. Že on tiež sa menil, transformoval počas toho projektu, ktorý, ktorý sme mali spoločný. Myslíš tvoju ženu? Áno, môj manžel. Alebo sme na partnera. Tak ešte no, hovorím, šlo, že či medzi tým ako niečo Áno, sa snažím nestalo. sa to tak všeobecne. Áno. takže manželku a teraz pozerám na ňu, že kto si, čo si, ako si ináč reaguje, že teraz zrazu ma začala vytáčať a proste iné témy a toto, museli sme sa ako keby znovu zosúľadiť mm -hmm. a naozaj si povedať, tak chceme to skúsiť, alebo teda sa roz rozchádzame, pretože, pretože projekt skončil, áno? A počas, bežal, keď bežal projekt, ako, ako ty hovoríš, že proste tam sme boli zamestnaní, tam všetko išlo o deti, tam sme proste všetko pre deti, takže sme sa vlastne ako keby zrazili tie podpetky a išli sme, áno? Áno. Ale keď projekt skončil, tak zrazu sme pozerali, a čo teraz? Zrazu bolo veľa času? Áno, áno. Veľa času a zrazu také prázdno. Hej. Nastalo prázdno mhm. v živote. No a. Ale myslím si, že sme to dali, že keď je tá vôľa a chuť, tak vlastne cesta sa nájde. A hľadame, hľadame. Je teraz priestor pre také spoločné záujmy. Mm -hmm. hej? Že, že vymeníme ten projekt za nejaké spoločné záujmy. Uh, ja pracujem teda v tej univerzite. Anka robí tiež pre univerzitu, mm -hmm. takže dá sa to povedať, že to je aj taká pracovná, aj, aj záujmová záležitosť. Takže tam sa to hýbe, tam je to dynamické, mm. takže znovu... No jasné, keď vy tam stále meníte rozprávku za rozprávku, tam vymeníte, vy ako áno, si to tu naškrtol, tak to sa stále mení tam. Hej, hej, takže je to fajn a znovu máme nový projekt a tých projektov môže byť potom veľa. Hej. Takže, ale treba tam tú vôľu a tú chuť. Mm -hmm. Spoznať znovu toho partnera ako keby na novo. Ako keby na Hej. A celkovo vlastne, keď sa bavíme o tých istotách, že možno by si ľudia to mohli tak nejak predstaviť, že na základe čoho v podstate sú šťastní a v čom žili doteraz, uh -huh. na základe tých nejakých reklamných obrazov, uh -huh. a to, že sa ten obraz mení, že povedzme, ja neviem, sa musím presťahovať z mesta na dedinu, uh -huh. a, ale zase tam mám možnosť, povedzme, ja neviem si niečo dopestovať, čo môže byť tiež fajn projekt, uh -huh. a, že, že takto sa aj na to pozerať, že niekedy nás tá situácia dotlačí, že sa nám zdá, že vlastne sme o všetko prišli, uh -huh. ale môže tam prísť niečo úplne nové, čo sme ani neratali s tým, že by to tam mohlo byť. Presne tak. Ja napríklad mám túžbu od svojich 18 rokov, ako si, ako si spomínala, že som teda stavebnú priemyselku mal. Ja som mal maturitnú uh, zadanie, mali sme robiť nejakú garáž. Ja som si kreslil, ja som si kreslil taký dom, krtko dom. To bolo vtedy ešte nepoznané, to je teraz moderné, ale ano. vtedy som si to tak nejako predstavoval. A mám takú nejakú, nejakú túžbu si niekde proste mimo mesta do, niečo takéto zabezpečiť a tam si možno farmárčiť alebo mať tam také príjemné zázemie. Takže verím tomu, že sa mi to podarí niekedy v budúcnosti, pretože vidím sa tam šťastný, mm, že by mi to mohlo teda priniesť určité, určité to šťastie. A mm, takže áno... Prestať lipnúť vlastne na tom, čo... Kde, kde som dnes v tom áno, projekte, áno. ktorý je možno že cudzí? Áno, áno. Uh, áno, to, na Margot teda tých reklám a tých predstav. Hej, že, že, to je presne to, že častokrát sa snažíme dosiahnuť nejaké méty v živote, mať nové auto, mať nový dom, mať novú manželku, mať nové neviem čo v A myslíme si, že práve tam príde to šťastie a je to také, áno, môžeme ho zažiť, ale aj krátkodobé. Hej. Mm je veľmi krátkodobé a mm, ja skôr idem inou cestou, idem po šťastie a je jedno, aké okolnosti mi to šťastie prinášajú. Po takej skôr spokojnosti možno, áno, že áno, som áno, povedala, áno. Aby som to, tak, lebo som niekde počula Hanu Hegenovú povedať, že šťastie sú len také, že akože naozaj také paprsky, len takto, že akože vytriskne. Nemôžeme byť nonstop šťastní. No jasne, to sa nedá. Lebo to sa by nedá. to ani naše telo nezvládlo. To neviem. To ako Víš, že... Lebo tak ako ne, nedokážeme byť non-stop zamilovaní. Ano, ano. Ako keď príde k zamilovanosti. Tak, Bohu. Tak, tak my by sme vlastne zomrali na tú zamilovanosť, lebo je to taký nátresk na, na, na to telo. Je to stav zdrogovania, tá zamilovanosť a láska k bližnému. teda partnerská láska, že to naozaj by sme nevedeli ustať a my potrebujeme reálne stať na zemi. To znamená zemnica. Vtedy, keď sme zamilovaní, tak tak lietame. lietame a to je zase úplne iná téma zase na ďalšie 3 hodiny takže... hej hej ja len že teda o tých istotách vieš, ako ano, že ano. chceme stále, chceme stále teda nejaké tie istoty alebo najlepšie úplne že všetky takže ano. tak čo by sme ešte k tejto téme vedeli tak dodať nejaké, nejaký odkaz tým ľuďom na záver alebo také nejaké povzbudenie keď aktuálne sa nachádzajú v takej nejakej situácii, že, že prichádzajú o veľa toho, čo si mysleli, že je ich životnou istotou. Prihlásiť sa k vám, k no. <laughs> Jolimu do školy? Alebo... Ďakujem. V podstate jedna, je to veľmi dôležitá jedna vec, že prečo sme nezodpovední, keď sa vrátim k tej zodpovednosti, je len preto, že sme nevedomí. Mm -hmm. My vlastne sme tu odhalili určité také možnosti a také témy, kde to asi prámení, tá, ten náš pocit vyžadovať tú istotu z toho okolia, ale je tam zase, prichádzame k tomu, že sme nevzdelaní. Nevzdelávame sa, neu, nezaoberáme sa práve takými jedno, jednoduchými témami, ako je istota, zodpovednosť, sloboda, pravda, ja neviem, proste vôbec nemáme, v tom jasno. Mm -hmm. A keď sa budeme snažiť zisťovať tieto základné veci, to znamená, že, že dovolme si to, ten náš svetonázor, ktorý máme upletený teraz z tých rozprávok, rozplieť ho, e, povyhadzovať všetko, čo, čo sme sa naučili možno úplne na začiatku, e, čo nám nefunguje v živote a skúsme ho zaplieť na novo a zaplietať ho, urobiť ho takým dynamickým, tým svetonázorom. a na to, aby sme to dokázali, potrebujeme sa vzdelávať a vzdelávať sa kvalitne a vzdelávať sa uh, proste tam, kde sa preberajú tieto témy, takže, takže keď som vzdelaný, potom viem byť aj kvalitne zodpovedný uh -huh. a viem prežívať aj to, tú slobodu a viem si uvedomovať aj to šťastie, takže treba hľadať vzdelanie. No, a keď teda si nastalo reklamné okienko, ako si spomínala, máme Univerzitu vedomého života, kde všetkých pozývam vlastne na toto štúdium. Bližšie informácie sa viete dozvedieť o našej univerzite na vedomejškole.sk. A Bez zač... pomočky. Bez pomočky. A začíname, začíname nový školský rok, mm -hmm. teraz sme práve v prázdni, cez prá... máme prázdniny, tak je ideálny čas si to naštudovať, pozrieť a prípadne sa prihlásiť. Takže ja vyučujem v prvom ročníku práve, máme to nazvané rozpoznanie skutočnosti a treba tú skutočnosť naozaj rozpoznať a nežiť ilúzie. Takže... Mm -hmm. To je ako dobrý odkaz na odpoveď na, na tie istoty. Mm -hmm. Že najprv treba rozpoznať tú skutočnosť, tú skutočnosť a možno, že nás čakajú nejaké nové skutočnosti, ktoré budeme musieť rozpoznávať a začínať znova. Joli, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si našiel čas. Som rada, že sa ti dobre sedelo, že, že si si to aj vychutnal, teda aspoň Takne. sa mi to tak zdalo a že si prišiel sa podeliť o tvoje vnemy a že čo sú to vlastne istoty v živote. Ďakujem veľmi pekne aj vám, diváci. Za pozornosť. No a čo ja vám môžem takto na záver povedať? S istotou vám môžem povedať, že pripravíme aj ďalšie diely podcastu Odznova a ja verím, že budú pre vás prínosné a užitočné a že vám dajú niečo nové do života. A ešte dám takú záverečnú vsúku zase reklamné okienko moje. A keď sa vám naše rozhovory páčia, ja budem veľmi rada. A keď nás podporíte, či už tým, že nám dáte odber na YouTube, alebo je možné zakúpiť si aj tzv. virtuálnu kávičku na kofi a nájdete nás tam ako Oznova Podcast, a kde môžete prispieť na výrobu týchto našich relácií, a ktorými sa teda snažím rozširovať obzory, ale zároveň si tak plním svoj sen. Ďakujem ešte raz a všetko dobré. Pekné dni.